Pamätám si kandidáta, ktorý vošiel do miestnosti a ruky sa mu mierne triasli. Bolo vidieť, že je nervózny. A viete, čo urobil manažér? Ešte pridal tlak. Začal rýchlymi otázkami, bez úsmevu, chladne. Vraj chcel vidieť, ako to kandidát zvládne. Ale nešlo o pilota ani záchranára, bola to úplne bežná pracovná pozícia. Tento prístup nemá zmysel. Veľa ľudí prichádza na pohovor s obavami. A ak im ešte pridáte stres, môžete získať skreslený obraz. Aj skvelý človek sa zrazu javí ako neistý alebo nepripravený. A tak som sa manažera spýtal. Videl si jeho skutočný potenciál? Alebo len to, ako sa správa, keď je v strese? Keď sa kandidát uzavrie, veľa sa nedozviete. Ale ak mu pomôžete cítiť sa bezpečne, ak ho uvoľníte, ukáže vám to najlepšie zo seba. A práve o to predsa ide. Spolupráca sa nezačína testom nervov, ale porozumením. Dá sa to naučiť.